keď sa hlava štátu rozhodne, že bude zaslepenie rozdeľovať spoločnosť do posledného dychu. Zuzana Čaputová ani naposledy nevyužila príležitosť na to, aby dokázala, že je prezidentkou všetkých občanov. A pri udelovaní štátnych vyznamenaní celkom vedome prehliadla alebo odignorovala významnú časť slovenskej spoločnosti. Nemožno si nevšimnúť, že takmer všetci ocenení sú z jej názorovej alebo ideologickej bublinky. Či už ide o Šimečkovho súputníka Adama Michníka, režiséro Petra Bebiaka, Blaha Uhlára a Romana Poláka, vydavateľa Kolomana Kertésa Bagalu či herečku Evu Pavlíkovú. Nie, že by Eva Pavlíková nebola popredná nitrianská herečka, ale tohto roku nemala žiadne významné životné jubileum. A prezidentka sama zdôraznila, že ju ocenila za to, že otvorene komentuje spoločenské dianie. Rozumej, z progresívnych pozícií. Pre mňa je prejavom neuveriteľnej kultúrnej ignorancie a mocenskej arogancie, že medzi ocenenými sa nenašlo miesto pre najvýznamnejšieho žijúceho herca Štefana Kvietika, ktorý sa v maji tohto roku dožíva 90 rokov. Už len z úcty za to, čo pre Slovensko vykonal a z vďačnosti, že je ešte medzi nami. Mimoriadne falošne vyznievajú aj Čaputovej slova, že sa usilovala oceniť ľudí, ktorí bojovali za našu slobodu. Kto iný by mal medzi nich patriť ako najvýznamnejší slovenský disident Jan Čarnogórský, ktorý sa len pred pár dňami dožil významného životného jubilea 80 rokov? Aj preto sa mi z prezidentkyných extrémne pokriteckých slov, že v zrkadle týchto ocenených vraj vidíme celý slovenský príbeh, že je to najlepšia verzia nás samých a že sú úzko spojení so štátnosťou, doslova dvíha žalúdok. Hlava štátu by pri takejto slávnostnej príležitosti nemala klamať. Žiaden z ocenených nie je spojený so slovenskou štátnosťou. Z tých, ktorí sa o ňu pričinili, Zuzana Čaputová nikdy nikoho nevyznamenala. Títo vyznamenaní rozhodne nepredstavujú celý slovenský príbeh. A nie vždy ide o najlepšiu verziu nás samých. Zuzana Čaputová a jej podobný často ohlupujú národ frázov, že chcú ľudí spájať. Je len málo príležitostí, kedy by to mohla docieliť tak ľahko, ako pri odovzdávaní štátnych vyznamenaní. Stačilo by len trochu veľkorysosti, nadhľadu a schopnosti oceniť tých najlepších z oboch táborov a vyslať tým signál, že štát si váži vytvorené hodnoty bez ohľadu na politické presvedčenie. Vieme však, že táto osoba svoj tieň malosti nedokáže prekročiť. Nespojila Slovensko, iba progresívcov. A to už nehovoriac o tom, čo budem neustále pripomínať, že keď odovzdávate štátne významenania 14. januára, udelujete ich možno pri príležitosti 240. výročia ukončenia vojny za nezávislosť USA, ale rozhodnenie pri príležitosti 31. výročia nezávislosti Slovenskej republiky. Je nesmiernou hambou, ako nedokážeme dôstojne oslaviť štátny sviatok vzniku samostatnej Slovenskej republiky. Aký strašný chaos panuje aj po troch desaťročiach v štátnom protokole.